Myslíte si, že poslanec Huliak by mal odstúpiť zo svojej funkcie po včerajšom incidente? Áno, myslím si, že nie je akceptovateľné, aby poslanec Národnej rady sa správal takým spôsobom, ako sme boli svedkami včera. Myslím si, že v každej inej demokratickej krajine v Európe by poslanec po takýchto výrokoch odstúpil. Úprimne nerozmýšľal som nad tým, samozrejme ten jeho výrok som odsúdil. A neviem vám v tejto chvíli povedať, asi o tom budeme mať debatu na klube, ale je to opozičný návrh, čiže tiež to do istej miery niečo znamená, ale neviem v tejto chvíli vám povedať. Určite by mal vyvodiť nejakú zodpovednosť politickú, osobnú. Je to už na ňom, ale mal by niečo urobiť. Do akej miery si myslíte, že podobné správanie voči ženám, ktoré vidíme v parlamente, odráža celkový prístup slovenskej spoločnosti k ženám? Myslím si, že naozaj je to odraz tej spoločnosti. A čo je horšie práve, že ešte tí poslanci spôsobom, akým sa vyjadrujú, prenášajú to ešte do spoločnosti naspäť. To znamená, že to znásobujú a zhoršujú. Namiesto toho, aby sme sa tu reálne venovali obrovskému problému, ktorý na Slovensku máme, a to je veľká miera násilia, ktoré ženy zažívajú, aj deti, tak namiesto toho tu máme ešte poslancov, ktorí to nejakým spôsobom znásobujú a zhoršujú. To je pre mňa naozaj neprijateľné. Ja by som si to nikdy v živote nedovolil voči žene takéto niečo vôbec vysloviť. Tieto veci do rokovacie sály absolútne nepatria a mrzí ma, že niekto takto uvažuje. Nechcem to generalizovať na celkovú spoločnosť, ale je pravda, že celkovo tá spoločnosť sa zradikalizovala a jednoducho prenáša sa to do spoločnosti. Môže byť tento zásah perzekúciu na základe názorov a identity? Tak určite áno, ja to považujem za zásah aj do slobody prejavu, a ktorú ja prejavujem aj tým, že na mojom notebooku mám teda nálepky, ktoré nejakým spôsobom poukazujú na moje hodnoty, ktoré sú rešpekt, rovnosť, láska, solidarita. A to je vlastne takýmto spôsobom, keď k tomu pristupujú teraz v parlamente, tak vidíme, že tu zásah do slobody prejavu prebieha opakovane. A je to paradoxné, pretože práve mnohí koaliční poslanci sa často vlastne zastávajú slobody prejavu, majú tu dokonca nejakú kampaň úradu vlády na podporu slobody prejavu, a potom vidíme takéto kroky, že oni chcú vlastne cenzurovať a zakazovať. Vyzeralo to ako naozaj vyhraňovanie sa voči nejakej komunite, ale aj voči napríklad teda ženám vo všeobecnosti, čiže určite to bolo nepripustné. Ako vnímate krok Andreja Danka, ktorý vás vykázal z rokovacej sály kvôli LGBTI nálepkám na vašom notebooku? Tak to je to prejav homofóbnej šikany, nejako inak sa to nedá popísať, pretože ja ten notebook naozaj používam celý rok, doposiaľ s tým nebol problém. Jediný problém, ktorý bol s nálepkami na mojom notebooku, bolo, že tam bolo logo PS, to som prelepila, takže naďalej potom spĺňal zákon o rokovacom poriadku. Hovorím, že my tu by sme nemali byť v nálepkove alebo v nejakom cirkuse, nie sme za to platení. A nie je to o nejakých symboloch z môjho pohľadu, ja zastávam názor, že symbol dúhy je len využívaný, alebo možno keď niekto chce zneužívaný nejakou komunitou, ale je podľa mňa chore, keď napríklad deti v škôlke nemôžu nakresliť ten prírodný úkaz dúhu, lebo to niekto používa na znázorňovanie niečoho, ja to takto nepovažujem. A pokiaľ je to symbol, tak bavme sa o tom, a pokiaľ to je naozaj iba obyčajná dúha, ktorá je v podstate z Biblie symbolom nádeje, keďže dúha vyšla po potope, tak ako symbol nádeje, poďme sa o tom baviť, že či je to symbolom nádeje, alebo či to niekto zneužíva, používa na nejakú ideológiu. Ale nemyslím si, že toto bolo zrovna akože predmetom a malo byť predmetom také veľké diskusie. On to prezentoval ako nálepky, ktoré sú nejakým reklamným predmetom. Bola podaná námietka, ktorá nakoniec aj teda prešla. Ja som povedala, že máme tu postupy, inštitúcie, ktoré majú o tom rozhodnúť, či to je reklama, či nie. Pre mňa bolo dôležité to, že ak nastal takýto problém, nerozhodne inštitúcia, a nie sa to celý deň ťahá a opakuje sa to a nevieme, na čom sme. Ja osobne si myslím, že to nebola reklama, ale nech to posúdi ten, kto je na to kompetentný. Súhlasíte s tým, že LGBTI otázky ako napríklad nálepky s dúhovou vlajkou by mali byť súčasťou diskusie v parlamente? LGBTI ľudia sú súčasťou našej spoločnosti, takže patria do každej spoločenskej diskusie. Ja si myslím, že
máme dôležitejšie problémy, ako toto otvárať momentálne v spoločnosti. A myslím si, že, ako to povedal jeden môj kamarát, že pokiaľ sa chceme baviť o týchto témach, tak musíme začať od základov a postupne budovať a stavať dom, nemôžeme začať od strechy. Ja osobne by som takéto nálepky nenosila. Na druhej strane si nemyslím, že to je niečo, čo by malo nejakým spôsobom spoločnosť rozdeľovať. Každý máme nejaký názor a proste mali by sme v sebe byť rešpektujúci a hlavne slušní.